Cieľ, strašne toto. Toto máš one, ledkové podsvietenie. Asi robíš intenzitu, či chceš veľa. Taká hračka. A v noci to akože to svieti tak, jak je by si mal deň. Tu hneď handy, máš, nestratíš to, lebo držiak je originál. A toto je úplne nové. Toto museli dať preč, kvôli tej onej. Tu bola taká strieška, iba taká malá. A musel dať preč, kvôli tomu, čo to montoval. Na schodík.